My otvárame ďalšiu zaujímavú tému. Tento raz takú by som bola dizajnerskú, interiérovú. Budeme sa s Jakubom Cvitkovičom rozprávať o tom, ako si správne vybrať stoličku. Jakub, vítajte. Ďakujem pekne. Jakub, prečo to je také dôležité, aby sme sa tak nejak zamerali aj na to, akú stoličku si vyberieme? Stolička, ako hovoríte, je to veľmi dôležité. Stolička je naozaj takým ikonickým prvkom interiéru. Častokrát tomu aj neprisudzujeme úplne takú nejakú váhu, ale tá stolička nás prevádza od útleho veku až po určitú starobu, čiže mali by sme tomu prináležiť určitú váhu a vyberať si ju naozaj zodpovedne, keďže stolička odzrkadľuje určitú dobu, možnosti výberu materiálu a odzrkadľuje aj určité aspekty dizajnera a to všetko sa vlastne odzrkadlí na výslednom produkte. Aj náš životný štýl a potrebu možno nejakého komfortu. Rozhodne. Je dôležité rozlíšiť stoličku, či ide teda do jedálne, do takej tej jedálnskej časti alebo takú tú kuchynskú? Áno, aj toto je veľmi dôležité, na čo chceme tú stoličku určiť a či ju chceme mať ako príležitostné sedenie v tom interiéri alebo ako nejaké funkčné sedenie, či už je to pri stole alebo za nejakým jedálenským stolom pri stolovaní a počas nejakého pekného večera napríklad s rodinou. Vy ste priniesli stoličky, ktoré sú také polstrované, teda sú textilné, majú mäkkú hmotu, ktorá nám teda poskytuje nejaký komfort. To sú stoličky, ktoré sú vhodné kam? Tieto stoličky, ktoré tu momentálne máme vystavené, sú prevažne určené ako jedálenské stoličky, čiže k jedálenskému stolu počas nejakej večere alebo počas obeda, rôznych nedeľných večerov a podobne. Rozhoduje výška stola o stoličke, ktorú si vyberáme, alebo mali by sme brať do úvahy aj výšku stola? Určite musíme brať do úvahy aj výšku stola, keďže je to súčasť toho stola väčšinou a výška operadla odzrkadľuje to, ako chceme vnímať tú stoličku v interiéri, či má byť nejaká taká subtilnejšia, čiže to operadlo je nižšie a neruší v tom priestore, alebo ideme naozaj do nejakého komfortu a to operadlo, ako napríklad pri tomto type, je vyššie a častokrát aj komfortnejšie. Takže nižšie operadlá sú preto, aby v podstate tam to nezaberalo ako keby priestor, že to pôsobí odľahčenejší ten priestor, ale zasa komfortnejšie sú stoličky, ktoré majú vyššie zadné opierky. Poďme k tým opierkam, ktoré sú na ruky. Kedy je to dôležité a teda prečo by sme si mali také vyberať alebo nevyberať? Áno, je to tiež otázka vkusu, nakoľko niektorým sa lepšie opiera o tie područky, keďže už ich tam máme, tak viem sa pekne naozaj ponoriť do tej stoličky, oprieť sa, kdežto keď to opieranie tam nemáme, tak už je to iba funkčná záležitosť, naozaj, že iba opretie chrbta. Čiže povedal by som asi skôr taká subjektívna záležitosť. Z toho funkčného hľadiska nám to možno skôr berie z toho priestoru a vymedzuje nám to určité aj zóny. Keď máme menší stôl, tak by sme mali mať menšiu stoličku. Ešte sa rieši aj hĺbka toho sedu. Hĺbka sedu je tiež dôležitá, ale tam sa väčšinou hýbeme v nejakom takom štandarde okolo tých 45-40 cm. Rovnako veľmi dôležitá je výška sedu. To asi nám viac ovplyvní potom tú funkčnosť stoličky. Podľa čoho vyberám materiál? Mal by mi ladiť s čím? Teda farebne. Alebo teda s trendom? Mal by ladiť s trendom? Buď to ide naozaj v tých trendoch, ako spomínate. Vidíme tu aj kombinácie farebnosti podnože versus farebnosť toho čalunenia, toho korpusu stoličky. Trendy idú v tých neutrálnych béžových farbách, zemitých farbách, odtieňoch šedej, béžovej, ale myslím si, že by sme to mali nejako previazať v tom interiéri, čiže nadviazať buď na stolársky nábytok, alebo už sedačku, posteľ. Ja by som rada ukázala toto, že naozaj už nemusia byť iba tmavé tie nohy. Presne tak, to je veľká výhoda. Ale som rada, že ste priniesli, toto je taká novinka, že viac menej už môžu byť aj také svetlejšie. Áno, to je veľká výhoda doby, že už môžeme posúvať aj tie technologické možnosti, nie sme limitovaní nejakou čiernou alebo zlatou. Tu máme napríklad ukážku šampaň podnože takzvanej. Áno, toto je taká farba teraz veľmi, veľmi trendová, populárna. Veľmi trendová. Šampaň. Dá sa skombinovať s takými neutrálnymi tónmi v interiéri. Toto je bukle. Tu máme bukle látku, tiež veľmi obľúbená, či už sme v týchto svetlých tónoch. Výhodou je, častokrát sa klienti boja, alebo tí užívateľia, že sa ťažko čistí, ale tie látky sú naozaj už ľahko čistiteľné. Nemusím sa báť ani takéto. Netreba sa báť, čiže dá sa vyčistiť úplne aj
aj mydlom. Jakubko, moja stará mama tá vždy v prvom rade chytila tú stoličku a povedala, že či je ťažká alebo ľahká. Áno, takže aj to je váha tej stoličky. Veľmi dôležitý parameter pri výbere. Váha stoličky odzrkadľuje aj konštrukciu. Čiže čím ťažšia, väčšinou to svedčí o tej stoličke, že niečo zniesie, niečo vydrží. Keď ideme do tých ľahších, častokrát už cítim tú stabilitu, že už ma tak nedrží stolička, už keď si sadnem, tak už váham, ale stolička by mala slúžiť hlavne tomu účelu, keď si sadnem, tak je pevná, stabilná. Čiže tá váha zasa má aj svoje výhody. Vy určite sa držíte peknej stoličky, to je tiež taký nejaký trend. Myslím, že to má aj názov dokonca takéto niečo. Lebo niektoré stoličky majú aj slávne mená, že sú také ikonické. Stoličky nie sú aj mená tých dizajnerov, aj sú to naozaj ikony dizajnu. Áno, ale tuto by som chcela ešte upozorniť na to, že táto stolička podľa mňa je praktickejšia, lebo ja pozeráme na tú praktičnosť, že tu by som vedela, aj keby bola ťažká, tak tuto by som ju vedela nadvihnúť tým, že tá zadná opierka je odľahčená a je vlastne na tej konštrukcii stoličky. Rozhodne. Tým, že máme rozdelené operadlo od sedáku, tak jednak ten úchop je oveľa jednoduchší, čiže viem si tú stoličku uchopiť aj za tú otvorenú časť, ale aj praktickejšie, nakoľko tie nejaké nečistoty alebo mrvinky nám vedia popadať okolo toho sedáku a nedržia sa potom v tom leme, v tom spoji. Tuto veľmi vysávať. Áno. Tuto ste priniesli, neviem, či to je koža, koženka, ekokoža, dnes sa to nedá ani rozoznať. Áno. Je to taká ukážka, že teda stoličky vedia byť aj v koži, je to elegantný načasový materiál, tiež sa veľmi ľahko čistí vlhkou už sa nemusíme báť, že tá koža sa nám popraská, že to už sú možno aj to už je našťastie za nami toto obdobie. Áno. Čiže je to taká ukážka veľmi elegantnej stoličky s kožou a dokonca je tá výplň taká, že keď si sadneme, tak nás to ešte ponorí ako do takého obláčiku. Že môžeme aj dlhšie, že niekedy som si všimla, že uvádzajú aj ako keby dĺžku toho sedenia, že to je taký nový parameter, že vy môžete na tej stoličke sedieť, ja neviem, od 4 do 8 hodín, napríklad, že to necítite. Veľmi dôležitý parameter, lebo niektoré stoličky, ktoré sú napríklad celodrevené, tak tie nás nejako nepozývajú úplne k tomu dlhodobému sedeniu, kdežto tieto, také tie čalunené, naozaj tam už vydržíme aj počas celého večera. Áno, a teraz sa stretne rodina, diskutuje a dlho to trvá do noci. Áno. Keď je to taká večera. Ešte by som sa chcela opýtať, napríklad tieto nožičky sú hranaté, niektoré sú okrúhle. S čím to ladiť? Podľa čoho teda si vyberať aj tvár tých nožičiek? Áno, to je tiež dôležité, nakoľko možnosti sú už teraz neobmedzené, čiže tu vidíme oválnu stoličku, ktorú by sme ladili asi skôr k takému oválnemu stolu. Stôl tiež vieme potom vyberať v rôznych kovových prevedeniach alebo drevených. Zase tu táto hranatá by išla skôr takému kubistickejšiemu interiéru. Vyberám, že keď mám hranatý stôl, tak teda by som si mohla vybrať aj stoličky hranatejšie s hranatými. A ladíme aj farebnosť potom. Spomínali ste drevo, ono sa od toho dreva, neviem, či upúšťa, ale je aj taký trend, aj taký, že... Je to prírodný materiál. Zase steplý ten priestor je taký naozaj príjemný na dotyk, nechladí. A to drevo historicky je spojené aj so stoličkami. Áno, už vidíme. Túto stoličku som chcela ukázať, lebo to sa teraz dosť často objavuje v tých veľmi moderných interiéroch. A je to popri tom naozaj taká nadčasová vec, že fungovala už desiatky rokov predtým. Je tu zahrnuté ohýbané drevo. Čiže... Je to také niečo, ako bol kedysi, že tonetky? Áno, vychádza tá technológia z toho ohýbania, ako Michael Tonet vyvinul vlastne to ohýbanie bukového dreva. Tu sme tiež v bukovom dreve a stále to funguje. Môžem si teda sadnúť, je to takisto pohodlné? Áno. Ten oblúk nám vlastne ergonomicky tento oblúk, utvára. to sa bojím, aby mi to nevypadlo, moje ozvučenie, ale dobre. Dá sa tam krásne oprieť. Presne tak. Ten oblúk nás pekne púšťa potom dozadu a dotvorí nám to príjemné, pohodlné sedenie. Áno. Tu máme napríklad tiež ukážku toho ohýbaného dreva. Zase v takom inom elegantnom prevedení v kombinácii s čalunením. Pôsobí veľmi, veľmi luxusne táto stolička. Áno. A je teda kombinovaná s čalunením, čiže ten sedák je hrubší, zase je tam viac tej výplne a dovolí nám dlhšie sedenie. A tie drievka ste nám na čo priniesli? Tie drievka sú ako takou ukážkou, nech sa páči. Aha, že naozaj si ľudia môžu vybrať, že si to môžu krásne zladiť. Takže nemusíme ísť úplne do toho prírodného, ako vidíme tu, ale vieme ísť do rôznych farebností. Keď si povieme, že chceme čiernu stoličku, tak máme čiernu. Prípadne, keď chceme namoriť do inej farby, tak je tam tá možnosť. Ale teraz mi povedzte, ako môžeme si dovoliť dať aj k jednému stolu viacero typov stoličiek, či už teda typ ako
konštrukcie, alebo iba rovnaký typ v rôznych farbách, v rôznych materiáloch. Keď chceme to mať trošku také netradičné, netypické, tak ako máme postupovať? Áno, častokrát sa to robí presne v tom interiéri. Keď už chceme trošku ozvláštniť, buď ten stôl alebo tú jedálenskú časť, tak nakombinujeme vlastne stoličku v rôznych typoch, ale potom ju zjednocujeme napríklad tým poťahom alebo podnožou, že zjednotíme tam rôzne prvky, tie nám to pekne tak previažu a vlastne výsledok je aj taký, že môžu byť iné stoličky. Ale vždy musia mať dohromady aspoň jeden taký prvok asi spolu. Väčšinou ako môže to byť aj také, že úplne to rozbijeme, ale potom častokrát to už tak pôsobí, že tomu nerozumieme, keď prídeme do toho interiéru a niečo nám tam vadí. Podľa čoho vyberáme počet stoličiek do domácnosti? To je tiež veľmi dobrá otázka. Je to podľa členov rodiny minimálne a teda hýbeme sa od nejakých 4 stoličiek, pokiaľ to dovolí ten interiér, po 8, 12, 16, podľa toho, ako si zväčšíme stôl. Ale my pri tých 4 by sme asi mali začať minimálne. A celkom posledná otázka. Existuje niečo také ako univerzálna stolička? No, to by bolo zaujímavé, keby vzniklo. Ono určite sú niektoré stoličky, ktoré sa dajú použiť aj ako univerzálna. Aj tam. Presne, že tá stolička už dneska naozaj putuje tým interiérom, nie je iba v jedálni používaná, je aj na tzv. Home office používaná a podobne. Čiže určite by bolo fajn mať takú stoličku. A že aj do kuchyne, aj do pracovne, aj do obývačky. Už to asi aj umožnia, čo sa týka tej praktičnosti a čistiteľnosti. A keď je dizajnová, tak tá dizajnová môže putovať celým bytom. Presne. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme.